Zvoliť si na hypotéke kratšiu alebo dlhšiu fixáciu? Zaujíma vás táto otázka, rozmýšľate nad tým, čo spraviť? Možno si idete zobrať novú hypotéku, prípadne už vám skončil fix a rozmýšľate, že či si nastaví teda opäť fixáciu na 3 roky, na rok alebo na dlhšie obdobie. Ja som Lucia Jandačka, hypotekárna špecialistka a vybavujem vám tie najvýhodnejšie hypotéky a v najkratšom čase a toto video bude práve o tomto, čo vám ja v tejto situácii radím. Takže máme rok 2025, to znamená, že keď niekto bude pozerať toto video v roku 2032, tak pravdepodobne nebude aktuálne. Ale teda aktuálne teraz, v 2025 je máj, tak vám radím jednu vec. Že ak si beriete hypotéku, nedávajte si fixáciu na dlhšie obdobie. Vôbec sa vám to neoplatí. Čo vám určite odporúčam je dať si fixáciu na 3 roky. Je aj možnosť dokonca v niektorých bankách mať fixáciu na 1 rok. S tým, že čo je vlastne to obdobie fixácie, to je veľmi dôležité vedieť pre vás. Vy keď si zoberiete hypotéku, tak máte tam úrokovú sadzbu a zároveň tam máte fix. A ten fix znamená, že v tom období, či je to rok, 3 roky, 5 rokov, 10 rokov alebo aj 20 rokov, dokonca aj tak dlhé sú fixácie, tak v období fixácie vám banka sama od seba úrokovú sadzbu proste nezmení a ani nemá prečo. Pretože ste čo? Podpísali teda zmluvné podmienky, podpísali ste úverovú, respektíve hypotekárnu zmluvu a tam máte stanovené, koľko tá fixácia bude trvať a ako tam budete mať úrokovú sadzbu. V tom čase vám banka garantuje, že vám jednoducho úrok nezvýši, ale ani nezníži, keď vy nevyviniete nejakú iniciatívu. Aj to nie v každej banke platí. Ale teda vy viete, že v tom danom období sa vaša splátka meniť nebude. Takže na to je tá fixácia. Sú fixácie napríklad na 1 rok, sú fixácie na 3 roky, na 5 a dlhšie a tak ďalej. No a tie najvýhodnejšie fixácie sú na 3 roky, respektíve úroky pri fixácii na 3 roky sú najvýhodnejšie, pretože aj tá banka má nejaké finančné plány a potrebuje vedieť, že vy u nej ostanete nejaké určité obdobie. No a teda, čo sa teraz deje? V minulom roku som mala klientov, kde sme vybrali naozaj na trhu tú najvýhodnejšiu úrokovú sadzbu a teraz teda týmto klientom, títo klienti vidia, že tie úroky klesajú a väčšinu z vás to zaujíma práve vtedy, keď tie úroky klesajú a vy máte fixáciu alebo teda úrok vyšší a nemôžete s tým ako keby nič robiť. Takže dôležité je nielen to, že máte fixáciu alebo vybrať si fixáciu na kratšie obdobie, ale vybrať si aj banky, kde je možné tú fixáciu meniť. Pretože nie fixáciu, ale úrok počas tej fixácie. Pretože nerobí to každá banka, nie je to automatika a banku to trošku aj tak nezaujíma, že vy chcete nejakú znížiť úrokovú sadzbu a ona vám sama vyvolávať nebude. Že niektoré to robia, ale väčšinou nie. Že vám znížia ten úrok, aj keď máte fixáciu na 3 roky a dajme tomu, máte tam úrok 4%, proste banka vás nebude naháňať, že zmente si to. Ale teda tá tendencia tých úrokov je, že pôjdu dole. Preto ja vám neodporúčam fixáciu na dlhšie obdobie, lebo aj moji klienti už ma naháňajú, že chcú si znížiť úrokovú sadzbu. Ale teda vyberte si potom banku, čo aj ja vám odporúčam a keď ideme do hypotéky spolu, tak viete, tí, čo máte so mnou skúsenosť, tak ja už vám tam rovno píšem, že táto banka počas fixácie vám nebude znižovať a není ochotná znižovať a komunikovať o znížení úrokovej sadzby, ale táto a táto je. Takže je to na vás, čo spravíte, ale ja vás dopredu aj na toto upozorňujem a preto je dobré vybrať si nejakú hypotekárnu špecialistku, pretože ja vás informujem aj o takých veciach, čo vy ešte neviete do budúcna, že môžete riešiť. Ale teda sú banky, hovorím, ktoré s vami nebudú komunikovať počas doby fixácie o znížení úrokovej sadzby. Sú ale banky, ktoré to urobia a znížia vám tú úrokovú sadzbu, ale teda za poplatok. To znamená, že napríklad vám ostáva do konca fixácie napríklad rok a banka vám povie, že dobre, v pohode, znížime ti úrokovú sadzbu, ale pozor na to, že oni vám urobia to, že stiahnu vám poplatok 100, 150, 200 eur, banka vám stiahne, ale napríklad trošku zapojte fantáziu, že vy máte 3 roky fixáciu, teraz v 2. roku idete meniť tú úrokovú sadzbu a banka povie, že áno, ale my vám dáme toto percento na 3 roky. A v tomto prípade ja vám odporúčam počkať do tej prvej fixácie, nechať ju skončiť, nemeniť úrokovú sadzbu, nepredlžovať si to,
pretože zase budete naháňať mňa alebo aj svoju banku, že chcete zmeniť úrok, lebo vy zase sa zaviažete na 3 roky a je tu tendencia, že o rok tie úroky budú ešte výhodnejšie, ale vy zase budete zaviazaní tej banke na ďalšie 3 roky. Chápete? Že teraz napríklad máte úrokovú sadzbu 4,5%, banka vám povie, že dobre, dáme ti 3,6, dajme tomu, ale zase vás zaviaže na 3 roky. A o ďalší rok teraz, tak tá úroková sadzba bude možno 2,9 a zase to budete chcieť zmeniť. V čase ale fixácie, čo sa dá spraviť je, že niektoré banky sú ochotné vás zobrať k ním a teda refinancujete do inej banky, ale s tou fixáciou je ešte spojená jedna vec a to tzv. Pokuta. Keď vám končí fixácia, znamená to, že banka, tá vaša, vám pošle oznam o novej úrokovej sadzbe a je na vás, či teda ostávate u nich a príjmete tú aktuálnu úrokovú sadzbu, alebo pôjdete niekam inám a ako novým úverom z inej banky, refinančnej, zaplatíte úver v tej starej banke. S tým, že máte na to zhruba 2 až 3 mesiace, veľa klientom chodia refixačné listy, čo mám ja až 3 mesiace predtým, takže máme tam dostatok času na to, aby sme to vyriešili. Ale v tomto čase vy môžete tú hypotéku zaplatiť aj z vlastných zdrojov alebo zdrojmi alebo úverom z inej banky a to je v tom danom čase bez poplatku. Ale vy, keď chcete refinancovať v čase fixácie, to znamená, že práve mám plynúť 3 roky, ale už ste v 2. roku a iná banka vám dá lepšiu ponuku a chcete tam prejsť, ale musíte zaplatiť tejto danej banke, z ktorej vy odchádzate z tej vašej hypotékou, tak pokutu. Tá pokuta je v podstate 1% zo zostatku hypotéky. Aby sa to lepšie rátalo, tak ak máte 100 000 úver, je to 1%, je to 1 000 eur. Ak máte 150, tak je to 1500 eur. A pozor na to, aby vás ani nejaký poradca alebo nejaká iná banka neodžubali, že vlastne vy neviete, že túto pokutu treba zaplatiť a nikto vás naláka len na úrok. Ale vy si nechtiac predložíte ale predražíte celý tento refinanc tým, že banka, do ktorej idete, vám síce dáva krásny úrok, ale nepreplatí vám túto pokutu. Takže ono tých bank je pár, nie sú všetky, ktoré preplácajú pokuty. A teda dokonca v čase fixácie, keď je refinancujete, tak jedna banka si nechá naspäť vrátiť aj poplatok za poskytnutie hypotéky. A toto sú tie veci, ktoré ja vás na toto upozorňujem, lebo dajme tomu, keby ste odchádzali z tej banky, ktoré musíte vrátiť ten poplatok, tak zaplatíte 1000 eur pokutu, musíte vrátiť 1000 eur poplatok a to ste 2000 v strate zbytočne. A akože ak máte veľa peniazí, tak mínte ich radšej na niečo iné ako na banky a na refinančné úvery. Samozrejme iná situácia je, že fakt sa vám to oplatí, že sa vám tak zníži splátka. Robila som to aj ja s 2 mojimi klientami, ale oni o tom vedeli a povedali, že ja kašlem celú pokutu. Tá pokuta bola v tomto prípade 600 eur, ale klient o tom vedel, lebo jemu sa náklady na všetky úvery a hypotéky, ktoré mal, znížili o 150 eur mesačne. A vieme, že na peniaze vplýva inflácia, takže jemu to nevadilo, lebo vlastne hodnota peniazy sa znižuje, ale reálne náklady mesačné na všetky jeho aj spotrebný úver, aj hypotéku a ešte tam niečo mal, tak sa mu znížili o 150 eur mesačne, čo je dosť veľká suma. Takže jemu sa tá pokuta za pol roka vráti. Takže samozrejme je to prípad od prípadu, ale na teraz vám radím to, že prvá vec je, keď refinancujete do inej banky, dávajte si pozor na to, že či vám preplatí daná banka pokutu, alebo ak refinancujete v čase fixácie, s pokutou sa trápiť nemusíte, on teda pozor na tie skryté podmienky, na ktoré vás opäť ja teda vždy upozorňujem, že za akých podmienok toto dostanete. A takisto teda aktuálne môj odkaz je, že v danej situácii teraz máme rok 2025 máj, tak si nastavujte fixáciu maximálne na 3 roky, nie dlhšie, lebo sa to proste neoplatí. Toto je také ekonomické, finančné, hypotekárne veštenie, ale predpokladám, že o nejakých 7 ďalších rokov alebo 5 rokov tu budeme mať, podľa mňa 5 nie, ale 7 až 10, tu budeme mať ďalšiu krízu, kedy vám budem radiť, že dajte si tie fixácie na dlhšie obdobie, aj na 10 rokov, nech máte od toho pokoj a nestresujete s tým, že teraz úroky pôjdu zo dňa na deň hore, ako to bolo v roku 2022. Ale na teraz je rok 2025, tak odporúčam vám dať si fixáciu na obdobie maximálne 3 rokov na vašej hypotéke.
Ak vás táto téma zaujíma, páčilo sa vám toto video, tak vás poprosím o like. Ak máte niekoho v okolí, kto práve teraz si vybavuje hypotéku a teraz akože on nevie, že na dlhšie obdobie, na kratšie obdobie, aby sa neoklamal, tak mu pošlite celé toto video. No a samozrejme, ak sa vám moje videá páčia, ja budem rada za každý like a odoberať. No a do budúcna, ak sa stanete môjim ďalším spokojným klientom. Takže budem rada, ak sa uvidíme či už tu online, alebo fyzicky naživo pri vybavovaní vašej hypotéky.